Nemôže ti klamať. Ak poznám jeho zločin lepšie ako on. Elitný tím profesionálov z FBI. Zoznam podozrivých. To nedlhý, máme niečo rýchlejšie. Ja mám. Sa vydáva na stopu zločinu. To všetkých. Tých ľudí zabíjajú kvôli mne. Je to možné. Aby odhalili. Vražda mu dáva pocit moci. Myšlienky vraha. Od pondelka do štvrtka o 20:50 na Markíza Krimi.